Ďakujem pekne, predovšetkým ďakujem za pozvanie na túto konferenciu. Ja sa priznám, že na rozdiel od pána generála moje názory nebudú v súlade s názormi ani Českého ministerstva obrany, ani Slovenského ministerstva obrany. Ale kto ma pozná, na to si už mnohí zvykli. Témou mojej prednášky sú európske záujmy. Otázka, ktorú kladiem na začiatku, či existuje niečo ako európsky záujem, a chcem dokázať, že ten záujem existuje a že ten záujem je odlišný od záujmu Spojených štátov, od záujmov Ruska, ale aj od záujmov najmocnejšieho hráča v rámci EU Nemecka. Európa dnes stojí pred takými zložitými problémami, ako nikdy vo svojich novodobých dejinách. Ešte nikdy sa európsky integračný proces nenachádzal v takej kríze a ja si dovolím tvrdiť, že dnes nám hrozí rozpad celého modelu Európskej únie z niekoľkých dôvodov. Z dôvodov zlyhávania vlastných inštitúcií, čo sa prejavilo aj pri gréckej kríze. Z východu tu máme hrozbu, teda vojnu na Ukrajine a hrozbu väčšieho konfliktu. A potom téma, o ktorej sa hovorí v posledných týždňoch najviac, to sú utečenci. Začnem práve tými utečencami, pretože utečenci, ako tu už bolo povedané, nepredstavujú problém samotní utečenci, ale neexistujúca politika, imigračná politika, ktorú majú mnohé štáty rozpracovanú veľmi detailne, ktorá na Slovensku prakticky neexistuje. My sa len hrdíme, že máme najtvrdšiu azylovú politiku, čo neviem, či by nás malo v tejto chvíli ctiť, lebo to najčastejšie spomína norský masový vrah Breivik, ktorý nás uvádza ako pekný príklad, že takto by to malo vyzerať. To znamená, že u nás nedostanú pomoc ani tí, ktorí by skutočne mali. Ale ja hovorím o migračnej politike trošku zložitejšom význame. Niečo ako existuje v Kanade prepracovaná migračná politika, kde sú ľudia hodnotení na základe nejakej bodovej stupnice podľa ekonomického prínosu, podľa rôznych iných kritérií. Proste nič také tu neexistuje. A my túto politiku potrebujeme ako sól, už len preto, že zle chápeme ten problém, ktorý pred nami stojí. My to voláme, respektíve v mediálnom diskurze sa to volá, a všetci si to osvojili, utečenecká kríza. Ja by som rád upriamil pozornosť na to, že toto nie je utečenecká kríza. Že toto je len začiatok procesu, ktorý by sme mali nazvať možno globálny migračný pohyb, alebo ak chcete, druhé sťahovanie národov. Pán generál už správne naznačil to skreslené vnímanie toho, že prečo sa ženú všetci k nám, nech si berie Amerika. Áno, Spojené štáty sú najvyšším prijímateľom utečencov, ale chcem podotknúť, že v súčasnosti najväčšia vlna utečencov nesmeruje do Európy, ale z juhovýchodnej Ázie na Blízky východ. Rovnako oveľa väčšie množstva ako do Európy prúdia v rámci samotnej Afriky. Čiže naše vnímanie celého problému je viac hysterické ako praktické. A samozrejme, že treba chápať strach ľudí z neznámeho, ale nemožno ho živiť. A to, čo ja vytýkam najviac našim politikom, je to, že tento strach umelo živia. Na Slovensku je to o to nebezpečnejšie, že máme pred voľbami. Prieskumy verejnej mienky hovoria, že vyše 80% obyvateľstva je proti utečencom a v takejto atmosfére hovoriť racionálne stanoviská sa rovná
verejnej samovražde, pretože tu sú ľudia naozaj presvedčení o tom, že k nám smerujú hrdlorezy. Ľudia, ktorých som považoval, ak nie za inteligentných, tak za príčetných, hovoria, že toto je invázia. A váš vicepremiér, prepáčte, dodali sme vám my, Babiš, prepáčte mi za výraz, neuveriteľne na takého ústavného činiteľa, neuveriteľne tára, keď povie, že voči utečencom by malo zakročiť NATO a že by sa mal zriadiť utečenecký tábor radšej v Turecku. Pán vicepremiér Babiš zrejme nemá potuchy o tom, že v Turecku existuje obrovský záchytný tábor, že v Turecku sú 2 milióny utečencov zo Sýrie a že a jeho právne vedomie už ťažko komentovať, pretože nemôžete použiť armádu voči neozbrojeným civilistom. To je proste niečo, čo sa v medzinárodnom práve ešte stále volá vojnový zločin. Na toto nabáda pán vicepremiér Babiš. Čiže toto všetko sú veci, ktoré obyvateľstvo rado počúva, ale nerieši nám to ten základný problém. Bohužiaľ neriešia ho ani politici. Dnes v Prahe sa koná summit Vyšegrádskej štvorky s vopred jasným obsahom. Chcú sa tam dohodnúť na tom, že proste imigrantov nechceme, lebo ich nezvládame, lebo sú z inej kultúry, lebo nech si ich berú tí, ktorí to spôsobili a tak ďalej a tak podobne. Ale čo tam chýba, je práve to európske riešenie. Viete, ja si tiež môžem myslieť, že kvóty sú hlúposť, ale sú hlúposť iba v prípade, ak máme lepšie riešenie. A ja mám taký pocit, dovolte mi menší sarkazmus, že tie kvóty navrhli práve preto, že nás poznajú. Našu nízku mieru solidarity v tomto zmysle, že bez tých kvót nás nedonútia spolupracovať. Druhá vec je, že ak politici veľmi často hovoria, náš premiér, bohužiaľ musím povedať, že zneužil oslavy pre nás najvýznamnejšieho štátneho sviatku Slovenského národného povstania na to, že väčšinu času venoval tomu, ako odmietame utečencov a opakoval vec, ktorá je dnes vo verejnosti veľmi populárna. Nech sa to rieši tam, kde to vzniklo, teda v tých krajinách. Ale ani on sám, ani z európskej úrovne neprichádzajú žiadne riešenia, aká by mala byť európska odpoveď. Chcem sa pokúsiť povedať niekoľko krokov, ktoré by mali byť tou európskou odpoveďou a prirodzene nemusím zdôrazňovať, že riešenie tejto situácie nie je vojenské, ale predovšetkým politické a diplomatické. Na prvom mieste je to zásadná, zdôrazňujem zásadná zmena zahraničnej politiky európskych štátov voči krajinám Magrebu a voči Blízkému východu vôbec. Zásadná nielen v zmysle toho, aby sme už konečne prijali zásadu, alebo aby sme priznali verejne, že spôsob intervencie v týchto štátoch, Irak, Líbia a napokon aj zasahovanie do Sýrie spôsobil súčasnú utečeneckú vlnu, že na prvom mieste musíme stabilizovať tieto krajiny a stabilizácia predpokladá celý rad konkrétnych krokov. Na prvom mieste nemôžeme robiť takú absurdnú politiku, ktorej naozaj už nikto nerozumie, že na jednej strane vravíme, že bojujeme proti islamskému štátu a na druhej strane našim najbližším spojencom na Blízkom východe je Saudská Arábia, ktorá je najväčším vývozcom vahábizmu, teda extrémistického islamu do chudobných moslimských krajín. Saudská Arábia investovala v posledných 10 ročiach $100 miliárd na propagáciu vahábizmu. Chcem to porovnať, Sovietsky zväz počas celej svojej existencie investoval do propagácie komunizmu 7 miliárd.
Saudská Arábia financuje jednou rukou Islamský štát a druhou rukou spolupracuje so Spojenými štátmi. A potom je tu samozrejme ešte Turecko, ktoré má tú drzosť vyžiadať si podporu na to, aby zaútočilo voči Kurdom, ktorí sú najúčinnejšími bojovníkmi proti Islamskému štátu. Mne tu chýba nielen logika, nielen mravný rozmer tejto akcie, ale samotný zmysel, ale samozrejme ten zmysel, ktorý sa nepovie nahlas, mne je jasný. A príčina týchto vecí, bohužiaľ tiež. A ja ju tu musím povedať, je ňou zahraničná politika Spojených štátov. Záujmy Spojených štátov v tomto regióne, riadiace sa imperiálnym heslom rozdiela pánu. Voči Islamskému štátu sa nepostupuje seriózne, respektíve nemôžeme hovoriť z našej strany o boji proti Islamskému štátu, k tomu doteraz nedošlo. Ak hodnotíme nebezpečenstva, bohužiaľ doteraz sme sa v našom stredoeurópskom priestore najviac venovali Rusku, tak treba povedať, treba sa pozrieť na Islamský štát, aby sme videli, aká je skutočná tvár civilizačného nepriateľa. Že toto je niečo, na čo sa treba zamerať predovšetkým, ale to si vyžaduje celý rad krokov, skôr politických ako vojenských, alebo spravodajských a diplomatických, vrátane odrezania finančných tokov, keďže dnes Islamský štát sa dokáže financovať sám. To nie je len nejaká teroristická organizácia, ktorá ničí všetko, kade príde. Zabudáme na to, že oni si dokážu získavať ľudí sociálnymi programami, ktoré tie rozvrátené štáty tým ľuďom nedokázali dať. A v tom je jedno z tajomstiev ich podpory a ich rýchleho rozširovania. Dnes je na to všetko jasné. A dokonca už to museli priznať aj New York Times, ktoré to nedávno odmietali, že Islamský štát vznikol na troskách zbabranej politiky v Iraku. Keď sme zistili, že tá politika v Iraku bol jemne povedané omyl, hoci niektorým z nás bolo od začiatku jasné, že to bolo zločin, človek by povedal, že sa poučíme z týchto chýb, ale nie, my sme opakovali rovnaké chyby v Líbii. Proste kam vkročila v tomto prípade noha západného vojaka, tam sme priniesli destabilizáciu a to je niečo, kde by som už očakával od politických a diplomatických špičiek, že zaujmú k tomu postoj a že budú nejakým spôsobom revidovať túto politiku, ktorá sa ukázala nielen ako neúspešná, ale predovšetkým ako vrcholne škodlivá. Druhá vec, ktorá sa takisto dotýka opatrení v týchto štátoch, je zmena obchodnej politiky. Je to možno zdánlivo prekvapujúce, poviete si, ako súvisí obchodná politika s bezpečnosťou, no predovšetkým tak, že za súčasných pravidiel nútime najchudobnejšie štáty sveta, aby otvorili svoje trhy, kým naopak západné štáty si chránia svoje trhy, buď poľnohospodárske, alebo v prípade Spojených štátov sú to clá na oceľ a iné výrobky. Proste táto vec je nevyvážená. Ekonómovia vypočítali, že dnes by sme nemuseli dávať chudobným štátom rozvojovú pomoc, ktorá niekedy vyzerá ako liatie peniazy do čiernej diery, keby sme ich pustili na trh. Ako som povedal na začiatku, súčasná utečenecká vlna je začiatok. My musíme očakávať, že tá vlna sa bude nie zmenšovať, ale zväčšovať nielen v dôsledku konfliktov, ale v dôsledku už parametrov, ktoré tak rýchlo ovplyvniť nevieme, a to sú sociálne a environmentálne. To znamená niečo, čomu sa hovorí klimatickí utečenci z oblasti, kde sa buď už nedá žiť, alebo v krátkom čase sa tam nebude dať žiť vzhľadom na veľké výkyvy počasia a katastrofálnu neúrodu. Toto, čo zažívame, je skrátka dôsledok dlhodobých, neriešených problémov, na ktoré odborníci upozorňovali 10-20 rokov dozadu, že k tomuto dôjde.
Odborníci, ktorí sa zaoberali klimatickými zmenami, populačnými otázkami, dnes vôbec nie sú prekvapení, k čomu dochádza, aj keď zdôrazňujem, táto vlna je spôsobená predovšetkým utečencami, ktorí si zachraňujú holé životy zo Sýrie, prípadne z Líbie, prípadne z Eritreji, kde je jeden z najhorších režimov na svete a podobne. Toto proste nedokážeme ovplyvniť zo dňa na deň, ale čo dokážeme ovplyvniť je zmena našej zahraničnej politiky. A tu sa dostávam k istej logike veci, ktorá zaznieva aj od našich politikov, keď hovoria, že nech si to riešia tí, ktorí to spôsobili. Samozrejme je v tom istá demagógia, ale ako každá demagógia má v sebe kus rácia. A to rácio spočíva v tom, že ja považujem za absurdné, keď francúzsky prezident Hollande schválili nové dodávky zbraní do Sýrie pre povstalcov, čiže podnecuje ten konflikt, ktorý tam existuje, a na druhej strane sa vyhráža východoeurópskym štátom, že musíme prijať viac utečencov. Zjednodušene povedané, ľudia to takto naozaj chápu. Že vy tam niečo rozbabrete, vy to spôsobíte a my to máme za vás hasiť. Toto samozrejme vnáša do Európy niečo, kde nemôžete očakávať európsku solidaritu, pretože aj bežní ľudia vidia tú obrovskú disproporciu politiky štátov, ktorá sa jednoducho ani z očí v oči tým dôsledkom nemení. Čiže my sme napriek fiasku v Iraku, napriek zbabranej politike v Líbii, ako by nič nepochopili a pokračujeme v tej istej deštruktívnej politike bez akýchkoľvek zmien. To ja považujem za šialené vzhľadom na to, ak chceme nejakým spôsobom aspoň pribrzdiť tú vlnu ľudí utekajúcich pred konfliktmi, a nehovoriac o tom, čo hrozí Európe ako také. Tu sa dostávame k tomu druhému problému, ktorý vyplýva zo samotnej konštitúcie a povedal by som inštitucionálnej krízy samotnej Európskej únie. Včera či predvčerom povedal konečne otvorene náš minister zahraničných vecí Lajčák, že schengenská dohoda sa otriasa v základoch, ak vôbec možno o nej hovoriť. Áno, treba povedať Schengen, ten najväčší výdobytok, ktorým sa dá popularizovať Európska únia, teda to, čo ľudia vnímajú ako hmatateľné voľný pohyb osôb, sa dnes dostáva do vážneho problému, ktorý sa môže skončiť, ale nie len samozrejme v dôsledku tohto, aj rozpadom Európskej únie. A ten rozpad Európskej únie spôsobujú vzťahy, ktoré sa vyhrotili pred pár mesiacmi v dôsledku krízy v Grécku. Postup voči Grécku bol bohužiaľ, alebo respektíve mentalita, nastavenie voči Grécku, bola nastavená podobne ako voči utečencom. Bez chápania skutočného problému. Toto väčšina ľudí nevysvetlíte, lebo väčšina ľudí má pocit, že má vlastné problémy, ktoré sa neriešia. A tu sa dostávam k tej vnútropolitickej stránke. Prečo, hoci som veľkým kritikom postoja politických elít voči utečencom, zároveň som aj kritikom toho, čo v Česku voláte pražská kavárna, my na Slovensku bratislavská kaviareň, ale nazývajme to bez dehonestácie elity, ktoré dnes vyzývajú k ľudskosti. A čudujeme sa, že tieto výzvy sa medzi väčšinovým obyvateľstvom nestretávajú s nejakou masovou podporou. Je to prirodzené, pretože práve tieto elity v minulosti tak často zlyhali pri tom, keď neprejavili štipku ľudskosti pri vojnách v Iraku, pri vojne v bývalej Jugoslávii, keď sa nikdy nezastali ľudí vyhodených na dlažbu,
ľudí žijúcich pod pásmom chudoby v našich vlastných krajinách. A teraz sa čudujeme, že ľudia, že sa jednoducho strácajú také elementárne humanistické návyky, že sa nám tu vracajú tie temné doby, ktoré sme si už v 20. storočí zažili, ktoré majú podhubie práve v tých neriešených sociálnych a ekonomických otázkach. Je dnes takmer nemožné, a ja to poznám zo situácie na Slovensku, a vy určite viete, o čom hovorím aj tu, vysvetľovať ľuďom, v akom postavení sa nachádzajú utečenci, že nemajú často vôbec nič, že prišli od celé rodiny. Je to úplne iracionálna debata, mám pocit niekedy, že sa o to netreba ani pokúšať. Poviem príklad, debatoval som s takými veľmi hlboko veriacimi ľuďmi, s praktizujúcimi kresťanmi, ktorým som vysvetľoval, pripomínal, čo povedal pápež František, že odmietanie utečencov je akt vojny, ak citoval z Evanjelia pasáže z Matúša, čokoľvek ste urobili, nie ste urobili, a títo ľudia, títo bohumilí kresťania na mňa zvrieskli, nech ťahajú do, nebudem vulgárne veci používať, tie čierne opice, my si tu musíme ochrániť kresťanské hodnoty. By ma už zaujímalo potom, v čom spočívajú tie kresťanské hodnoty, ale toto je len ilustračný príklad, že v takejto atmosfére nie je možné viesť racionálnu debatu, ale opakujem, ja chápem strach ľudí. Chápem ho na pozadí toho, ako sa s nimi narábalo, ako sa zabrávali ich znepokojenia a zrazu od nich chceme niečo, čo nebolo za 20 rokov prejavené voči nim. Strach je pochopiteľný, ale strach sa nesmie živiť. A to je tá zodpovednosť politikov. Ten inštitucionálny problém Európskej únie spočíva bohužiaľ v jednej zásadnej veci. Po gréckej kríze čoraz viac analytikov konštatuje, že samotný étos európskej integrácie sa vytráca, že Nemecko už nie je len motorom, ale je hegemónom Európskej únie a vlastne jeho politika je taká, poviem to natvrdo, že to, čo nedosiahlo počas druhej svetovej vojny vojenskými prostriedkami, to teraz dosiahlo ekonomicky. Euro už prestalo byť spoločnou menou, stalo sa reštriktívnou politikou. A ak čítate poznámky dnešného ministra financí Schäubleho pred 20 rokmi, zamyslenie z roku 1994, zamyslenie o Európe, tak dnes neho behal mráz po chrbte, lebo je to podobný dokument ako projekt pre nové americké storočie, ktoré spísali niekdajší Bushovi súputníci. Je to proste projekt mocenského ovládnutia Európy zo strany Nemecka. Toto nemôže vydržať dlho, respektíve prijať takýto model Európy pod Nemeckom znamená, že krajiny strednej Európy budú odsúdené do druhoradej pozície, ako kedysi východná marka voči Franskej ríši, a že budeme môcť čerpať isté, ak ešte zostanú nejaké výhody z tej integrácie, len za cenu nízkych platov a vôbec podmienok, ktoré strednú Európu degradujú, ako som povedal, do tej druhoradej pozície voči Nemecku. Čiže ja predpokladám, že ak sa takéto tendencie budú stupňovať, tak Grécko nebolo prvé a napokon aj nositelia Nobelovej ceny za ekonomiku Joseph Stiglitz alebo Paul Krugman sa zhodujú na tom, že toto je time out, že ten grécky problém vypukne naplno o niekoľko mesiacov a bude sa valiť ako snehová guľa cez ďalšie štáty, čo môže destabilizovať celú Európu. A ten posledný problém, tu máme už spomínaná vojna na Ukrajine.
Ja to vidím trošku zložitejšie ako len ruskú rozpínavosť. Prirodzene, že ruská politika je dnes veľmi nepríjemná, pretože sa stala asertívnou. Ja v nej vidím veľmi spoločné črty, alebo čoraz viac spoločných črt s čínskou zahraničnou politikou. Proste nech robíte čokoľvek, s Rusmi nepôjdete. Takéto veci ako vyhrážanie sa, sankcie, aj v minulosti ukázali, že Rusi sa v takýchto situáciách viac zomknú a že sa dokonca aj z ekonomického hľadiska môžu skôr obrátiť na Čínu a Latinskú Ameriku a že sa môže stať, že keď toto obdobie pominie, tak my budeme ekonomicky potrebovať Rusko oveľa viac ako oni nás. Nehovoriac o tom, že príčiny toho konfliktu tiež nie sú jednoduché. Rusko, voči Rusku sa urobila tá istá chyba, ako voči Nemecku po prvej svetovej vojne. Neprihliadalo sa na jeho záujmy. Nemecko bolo nútené vyvíjať sa izolovane mimo medzinárodného spoločenstva a to všetko vyústilo, vieme až kam, až do fašizmu. V Rusku rastú veľmi podobné nálady a sú spôsobené tým, ako sa medzinárodné spoločenstvo stávalo uplynulé 20 ročia v Rusku. Nehovoriac o tom, že toto hovorí jeden z najuznávanejších amerických analytikov a stratégov George Friedman, ktorého knihy vyšli aj v češtine, a ktorý hovorí úplne jednoznačne, že tu nejde o Ukrajinu, že je to naozaj konflikt medzi Spojenými štátmi a Ruskom o budúce usporiadanie Európy. A bohužiaľ my v ňom hráme druhoradú úlohu. A teraz prejdem k záveru. Čo sú to tie európske záujmy? Bohužiaľ Európa svojou politikou, svojou doterajšou politikou stratila zo zreteľa to, čo je v jej skutočnom záujme. Možno na retorickej rovine hovoríme stále o integračnom procese, ale vieme, že ten integračný proces je jemne povedané v kríze, ak nechceme hovoriť o tom, že sa rozpadá ako taký. A nekladieme si otázky, čo je skutočne v záujme Európy a čo je v záujme iných hráčov. Ja som na začiatku povedal, že európsky záujem je odlišný od amerického, ruského i nemeckého. Od ruského tam je to úplne jasné. Na Slovensku existuje veľa rusofilov, ktorí obhajujú pripojenie Krymu k Rusku tým, že Krym bol vždy ruský. Toto pri akejkoľvek, neviem ako to nazvať, slovanskej nostalgii je veľmi nebezpečná politika, pretože je to precedens aj vzhľadom, ktorý na Slovensku vnímame veľmi citlivo. Uznať Krym by znamenalo urobiť precedens aj vo vzťahu u nás k južnému Slovensku. To isté by si mohlo potom nárokovať Maďarsko, to isté by sa mohlo, nechcem hovoriť o Sudetu alebo iný. Proste toto je absolútne nepriateľné. Krym, odtrhnutie Krymu nemôžeme ani dnes, ani v budúcnosti nejakým spôsobom uznať. Druhá vec je, že medzinárodné právo je v troskách a na tom sa podielali nielen Rusi, ale aj Američania, lebo si treba pripomenúť nielen Kosovo, nielen Irak, ale aj celý rad iných vecí, kedy Američania postupovali svojvoľne, vďaka čomu ruská propaganda poukazuje na to, že im nemá nikto kto čo vyčítať. Áno, medzinárodné právo je v troskách, to je najväčšie nebezpečenstvo. Druhá vec však spočíva v prílišnej previazanosti Európy so Spojenými štátmi. Toto je tabuizovaná téma vo verejnom diskurze, ale ja opakujem a zdôrazňujem, záujmy Spojených štátov a Európy nie sú totožné. Keby sme len hovorili o Blízkom východe, postavenie
Európy alebo európskych štátov na Blízkom východe, ktoré majú dobré vzťahy s obidvoma stranami konfliktu. Dlhodobé vzťahy a diplomatické nástroje, záujem na stabilizácii toho priestoru je absolútne odlišný od záujmov Spojených štátov. Záujmy Spojených štátov sú imperiálne. Ja to hovorím už dlhodobo, z tých amerických analytikov to hovorí aj spomínaný George Friedman, že Spojené štáty by mali uznať oficiálne to, čím vlastne sú, že sú impérium. A imperiálna politika sa vždy niesla v znamení rozdiel a panuj. To, čo sledujú Spojené štáty na Blízkom východe, je z hľadiska ich záujmov legitímne, ale z hľadiska našich kontraproduktívne. Druhá vec, ktorá je s tým spojená, sú rôzne obchodné dohody, na prvom mieste TTIP. TTIP je výhodná predovšetkým pre americké firmy. TTIP ničí nielen naše sociálne a environmentálne štandardy, ale predovšetkým nás odrezáva ekonomicky od Ruska, čo je ešte stále v životnom záujme Európy. Podobne zmluva TPP v juhovýchodnej Ázii sa snaží odrezať 11 štátov od Číny a tam sledujú Spojené štáty rovnakú politiku. Politika obchodných blokov, ktorá rezignovala na pôvodné pravidlá Svetovej obchodnej organizácie, nie je v záujme Európy. Nehovoriac o tých doložkách ako ISDS, ktoré sú prijímané s rozčúlením hlavne vo vyspelých západných štátov, lebo tam, kde funguje vyspelé súdnictvo, tam prirodzene nemajú dôvod nahrádzať naše súdy nejakými zvláštnymi arbitrážnymi súdmi, ktoré sú súkromné, ktoré sú netransparentné a ktoré sledujú skôr záujmy korporácií. A teraz sa dostávam k tej najcitlivejšej veci, a to je tá bezpečnostná vojenská otázka. A dovolte mi povedať jednu kasírskú vec na záver, pretože ja dlhodobo tvrdím, že za súčasných podmienok nie je v európskom záujme ani existencia Severoatlantickej aliancie v tejto podobe a štruktúre. A tu sa s pánom generálom nezhodneme, lebo ja som presvedčený, že ak chce byť Európa silná, ak chce byť Európa, poviem to tak, dospelá a politicky jednotná, neobíde sa bez spoločnej európskej obrany, neobíde sa bez spoločnej európskej armády a toto nie je len nejaký politický alebo ideový postoj, toto má aj veľmi praktické dôsledky. A to, čo bohužiaľ sa objavuje vo verejnej diskusii, jedna zásadná dezinterpretácia toho, akým spôsobom ochraňuje našu bezpečnosť Severoatlantická aliancia a akým spôsobom by ju ochraňovala Európska armáda. My sa spoliehame na článok 5. Mýtus o článku 5 padol v roku 1999, keď si dal Kongres Spojených štátov na žiadosť Madeleine Albrightovej, ale aj vtedajšieho prezidenta Clintona, vypracovať analýzu 20 odborníkov, ústavných právnikov, odborníkov na medzinárodné právo, ktoré viedol profesor Paul Davis. Pretože kongresmeni sa pýtali, že práve sa prerokoval vstup Česka, Maďarska a Poľska do NATO a kongresmeni položili otázku, či to znamená, že americkí vojaci by museli ísť povinne umierať za Prahu alebo za Varšavu. Výsledky analýzy boli jednoznačné. Nič také z článku 5 nevyplýva. A keď poznáte historický vývoj, ako vznikol článok 5, tak vás to nemôže prekvapiť. Lebo pôvodné znenie článku 5 z roku 1949, navrhované, ktoré prerokovával vtedy v apríli 1949 americký kongres, bol áno, v prípade ohrozenia alebo napadnutia členského štátu sú všetky ostatné povinné prísť mu na pomoc vojensky. Toto sa na žiadosť kongresmanov zmenilo
lebo kongresmani protestovali proti tomu, že by mala nejaká medzinárodná organizácia byť nadradená Ústave Spojených štátov. Výsledkom je dnešné znenie, a prečítajte si ho pozorne, ktoré hovorí, že v prípade napadnutia členského štátu si ostatné spojenecké strany vyhradzujú právo použiť na obranu svojho spojenca všetky prostriedky, ktoré uznajú za nevyhnutné. Všetky prostriedky, ktoré uznáte za nevyhnutné, môžu byť aj obväzy, prikryvky alebo výhražky. Čiže, keď hovoríme o posilnení bezpečnosti, európska armáda stojí na kvalitatívne inej úrovni, pretože armáda je povinná brániť teritórium tej politickej entity, v tomto prípade Európskej únie, kdežto spojenecká organizácia nie. Pripomínam spojenecké dohody s Veľkou Britániou a Francúzskom z medzivojnového obdobia, ktoré boli postavené oveľa silnejšie ako Severoatlantická zmluva a vieme, k čomu to viedlo, k Mníchovu. Čiže posilnenie bezpečnosti by malo otvárať aj takú tabuizovanú tému, ako je európska obrana. Môžu samozrejme vzniknúť námietky a otázky, či sa dokážeme brániť bez Spojených štátov. Prosím vás pekne, výdavky na obranu, ktoré analyzuje každoročne SIPRI, teda Štokholmský medzinárodný inštitút pre výskum mieru, ukazujú veľmi jasne, že v konvenčnej vojne by Rusko proti Európe nemalo šancu a v nekonvenčnej vojne by nemal šancu nikto. Ako keď zavrávame tieto otázky, keď ani nepripúšťame diskusiu o tom, že by sa európska obrana mala postaviť na úplne iných základoch, ubližujeme sami sebe a opakujem, aj politicky sme vo vleku záujmov, ktoré nie sú európskymi záujmami. Viď súčasná utečenecká vlna, ktorá je do značnej miery spôsobená touto politikou, ale my proste na to nemáme vlastné odpovede, pretože sa pohybujeme stále v tom rámci, že sme nejakí spojenci. Áno.